Ahoj, volám sa Marek a som model pre Alain Delon a dnes som sem prišiel vybrať 3 kúsky, ktoré by som si ja obliekol na tieto letné dni. Takže ako prvé by som si vybral toto starorúžové pólo. Myslím, že to je veľmi krásna farba, ktorá sa hodí k niečomu svetlému a má výborný jemný materiál, ktorý je z polovice polyester a z polovice bavlna, takže sa o neho výborne stará. Takže druhým kúskom sú tieto bavlnené nohavice z malou prímesové lestanu, ktoré úplne perfektne sadnú a človeku v nich není absolútne nejaké veľké teplo v týchto letných dňoch. Takže toto je môj druhý kúsok. Ako tretí kúsok si vyberám toto krásne sako, ktoré je z lanu a z vlny a je extrémne pohodlné a ľahké, aj vďaka tomu, že je polopočité a na tieto letné dni je to perfektná voľba, aké sako si na seba obliecť. Takže toto sú 3 kúsky od Alain Delon, ktoré si vyberám a ktoré myslím, že sú úplne krásne a perfektné do týchto letných dní.